oj. Čo si radšej neostal v tej base? Mala by som menej roboty a svätý pokoj. Včera si sa zase ožral pod obraz Boží. Babka, veď je to pre ľudí. Keď Pán Boh vymyslel pálenku, nepovedal, že je to pre srnky. Pálenku vymysleli ľudia, ty dareba. Ale Pán Boh ju nezakázal. Ani pán farár, ten si tiež rád uhne. Dlhý robiť. Na sekeru sa ožierať. Na to by ťa bolo, čo? Ale pomoc dačím to ani za toho otca. Ale veď ja pracujem. Hubou melieš, to nie je práca. Ale ešte všetci uvidia. Nemusím sa naťahovať s rárohami, aby som niečo zarobil. Aj veď tebe normálna robota nikdy nevoňala. Ale keď ja budem pracovať, ani ty nebudeš musieť drieť. Joj, a čože pôjdeš do bane fárať? Hovoril som, že nebudem drieť. Nech sa zoderú druhý. Veď dnes sa dá robiť aj z domu. Haha, hlavne s krčmi, čo? Na to by ťa bolo. No, už sa toľko nerozčuluj, babka, no. Dobre ti bude, kúpim ti, čo budeš chcieť. Joj, ty si tuším v tej base na hlavu spadol, čo? Nie, ja som tam práve, že prišiel k rozumu. A hlavu mám úplne v poriadku, na to mám dokonca papier z nemocnice. Aj, radšej si ťa tam mali nechať na pozorovanie. O mňa sa ty neboj. A radšej sa tiež, ako sa pri mne budeš mať dobre. No čím si starší, ty máš prepitejší mozog. No.